Teď všetci a dneska pozeral som toto video od jedného fanúšika, čo má rád AFMAU a dneska budem sa pozerať na jeho video. Inakže nedávajte mi hejt za to. Inakže dajte odber tomu týpkovi, čo má rád AFMAU a ja mám rád AFMAU, ale no, on tu posielal jedno video. Kámo, on je aký fakt dobrý v tej hre. What? Kámo, dal im critical hit. Asi on musí hrať na nejakom počítači, či čo? Ja už proste neviem. To je asi taká hra, kde musíš zvarovať dole veže, aby si vyhral. Ty kokos. Kámo, on je fakt dobrý pro. Yes! Yes, spadlo dole. Teraz tu je len žltá, zelená, modrá. Ty. Kámo, kto by vyhral? Kto by vyhral? Ty. Čo? Všetky veže išli dole. Hej. Toto sa mi fakt páčilo, týpek, čo máš rád AFMAV, takže za to si môže zaslúžiť odber. Dajte aj mne lajka odber, keď mám pravdu. No hej.